Dobrý večer, svetielka. Krásny večer z upršaného štúdia v domčeku na austrálskom pobreží. Dnes vám prinášam poslednú aktualizáciu od Simona Parkesa. Možno ste zaregistrovali, že za posledný rok toho od neho nebolo veľa. Ja si to vysvetľujem tak, že keďže Simon je biely klobúk, pracuje predominantne vo finančnej sfére na príprave nového systému, tak je viazaný mnohými zmluvami o mlčanlivosti. Ja osobne viem o nejakých 7, ktoré podpísal. A čím viac sa blížime k času spustenia revalvácie meny, tak tým menej môže Simon povedať. No ale minulú nedeľu urobil výnimku a vyjadril sa k niekoľkým veciam, ale zverejnil to len pre členov vlastnej organizácie. Takže, tuto máte. Simon vraví, vo všeobecnosti nereagujem len tak na udalosti, pretože udalosti sa dejú neustále. No občas sa stane niečo, čo považujem za naozaj dôležité. A myslím si, že veľa komentátorov to buď nechápe správne, alebo dostávajú nesprávne informácie. Hľadajú si veci na internete a samozrejme to veľmi závisí od toho, ako dokážu rozlišovať, čo z toho je realistické, pravdivé a či to vôbec dáva zmysel. Takže je niekoľko tém, ktorých sa chcem len dotknúť, pretože vzbudili veľký záujem, tak som si povedal, prečo nie. Žiaľ, z môjho pohľadu nie sú tie informácie úplne presné. Takže aby sme si uviedli veci na pravú mieru, prinášam vám aktualizáciu. Je totiž dosť nezvyčajné, keď hovoríme o prvá téma, ktorej sa dotkne, bude prestavba Bieleho domu. A hovorí, je to dosť nezvyčajné, aby akýkoľvek prezident nechal zbúrať časť Bieleho domu, konkrétne východné krídlo, pretože práve to prešlo rozsiahlymi rekonštrukciami počas Obamovej administratívy. A ako mnohí vedia, tie úpravy boli prevažne podzemné, nie vonkajšie za Obamu. Médiám vtedy povedali nezmyselný príbeh o tom, že keby sa tie podzemné práce neurobili, tak východné krídlo by sa mohlo zrútiť, čo je totálny nonsens podľa môjho názoru tiež. A Simon pokračuje, takže je naozaj zvláštne, že sa teraz robí niečo na povrchu. Trump pritom vtedy za Obamu tvrdil, že jeho úpravy, napríklad pri výstavbe tanečnej sály, nezasiahnu do tých častí, že sa ich to vôbec netýka. Samozrejme, to bolo povedané aj preto, aby zmiatol tých, ktorí tušili, čo sa vo východnom krídle vlastne deje. A tak nastúpili teraz demoličné tímy, stavebníci a to, čo by sme tam mohli očakávať, alebo čo by sme očakávali tam nájsť, nie sú len tzv. Tunely, ako sa o nich hovorí. Skôr by ste tam našli priestory v tvare dverí, cez ktoré by sa mohli pohybovať menšie elektrické vozidlá s normálnymi pneumatikami. Čiže nejde len o tunel v bežnom zmysle slova, ale skôr o dopravné trasy určené na prepravu ľudí s vozidlami. A ako asi väčšina z vás vie, tieto tunely vedú k rôznym miestam, do galérií, k iným federálnym budovám, či dokonca k metru a ďalším lokalitám. Nie je to úplne bežné, aby ústredná vládna budova mala takéto prepojenia. Hoci každý významný štát to má, či už britský, nemecký alebo ktorýkoľvek v Európe, dôvod je jednoduchý. Ak by došlo k útoku, hlava štátu musí byť schopná okamžite sa niekam presunúť do bezpečia. Otázka však je, či sa ten systém nerozšíril nad rámec tohto účelu. Pretože teraz to vyzerá, že je určený na prepravu väčšieho počtu osôb, nie len samotnej hlavy štátu a jeho ochranky. Takže ďalšia otázka znie, čo sa bude diať teraz. Mohlo by byť oznámené, že sa našli telá, ktoré by sa podľa DNA dali datovať až do čias Obamovej administratívy. On tu špekuluje. Pretože keby sa to potvrdilo, mohlo by to spustiť núdzové vysielanie EBS.
alebo je to len varovný signál pre tých zlých chlapcov, výstraha, aby si dali pokoj, lebo inak sa to posunie na ďalšiu logickú úroveň. Ja som sa tu pri tomto, priatelia, pozastavila, lebo prečo by Simon vôbec niečo také povedal? Dáva nám tu nejakú zašifrovanú správu? Našli sa tam telá? No, v hlavných správach sa to nedozvieme určite. A on pokračuje ďalej. Úprimne, v tejto chvíli netuším, ktorá z týchto dvoch možností je pravdepodobnejšia, ale áno, pod východným krídlom sa určite niečo dialo. Neviem, či sa to niekedy dostane na verejnosť, alebo sa to využije len ako vyjednávacia karta v zákulisí. To je teda všetko, čo som k tejto téme chcel povedať. Veľká vec, samozrejme, je záležitosť s projektom 3i Atlas, ale k tomu sa hneď dostanem. Viem, že všetci chcú počuť práve o tom. Prepáčte, to bolo úplne neočakávané, že som si musela kýchnuť a nestihla som stišiť mikrofón. Ospravedlňujem sa. Pokračuje ďalej, čo sa týka situácie s vládnym uzavretím a bude hovoriť o situácie s platbami pre vojakov, pre vojsko. A on hovorí, to je veľmi výhodné pre republikánov. Je nesmierne užitočné, že demokrati sú takí neústupní a tvrdohlaví a jednoducho odmietajú spolupracovať. Lebo kvôli demokratom je vlastne pozastavenie vlády, pretože odmietajú sa dohodnúť na uzákonení nejakých zákonov. A on hovorí, to v skutočnosti hrá priamo do Trumpových rúk, pretože to, čo môže, a podľa všetkého už aj urobil, je, že schválil vyplatenie armády. Počas normálnej odstávky vlády to nie je vôbec jednoduché. Dostať peniaze k armáde zvyčajne vyžaduje, aby to schválil kongres alebo snemovňa, teda aby určili konkrétne rozpočtové položky. Tento raz sa to však nestalo. Trump nešiel cez snemovňu, našiel financie inde a sám schválil, aby vojaci dostali zaplatené. A nikto sa proti tomu nepostaví, pretože kto by sa odvážil povedať, že armáde sa nesmie zaplatiť? On hovorí, Simon, mám celkom dobrú predstavu o tom, odkiaľ tie peniaze prišli. Niektorí budú tvrdiť, že pochádzajú z colných poplatkov, iní zás, že z cieľ voči zahraničným partnerom. Realita však je, že tieto prostriedky, ktoré dorazili, nepochádzajú spod dohľadu kongresu. Nemajú žiadny oficiálny dohľad, najmä nie zo strany snemovne reprezentantov. Ja som započula, že Trump zohnal tie prachy od nejakého individua, od nejakého biznismena, ktorý sa rozhodol podporiť armádu. Úplne bokovka, zohnal prachy, nešlo to z daňových poplatníkov, teraz nešlo to z kasy Spojených štátov. No ale poďme ďalej, poďme už k 3i Atlasu. Simon vraví, to je názov alebo označenie, ktoré používajú astronómovia, spravodajské zdroje či iné zainteresované osoby. Nie je to však ten názov ani číselné označenie, aké používajú oni, teda tí, ktorí o tom skutočne vedia. Tu sa môžeme len domnievať, že tu existuje úplne iná rovina informácie, o ktorej my ako verejnosť, aj alternatívna verejnosť vôbec nevieme. A dáva to zmysel, samozrejme. Dôvod, prečo som sa do toho vôbec zapojil, je ten, že sa podľa môjho názoru začali šíriť veľmi nebezpečné myšlienky. A ja sa s ním v tomto 100% zhodujem. Jeden komentátor z RV komunity, nebudem ho menovať, v podstate tvrdil, že celá vec je plná reptiliánov, ktorí vraj priletia, aby pomohli v zostupu všetkých hviezdnych semienok na Zemi. No to je ten najväčší nezmysel, aký ste kedy počuli. Z reptiliánov nikdy nevzýšlo nič dobré. Nikdy. Takže predstava, že by reptiliáni mali zachrániť ľudstvo, je úplne obrátená na ruby. Práve naopak. Ale o to tu vôbec nejde. Nie je to ten prípad. Ako viete, ja nie som výskumník, čiže on nečíta, on neskúma články, napríklad to, čo robím ja.
On hovorí, skôr som ten, kto má osobné skúsenosti, čiže po anglicky sa to povie experiencer, a mám aj isté spravodajské kontakty. Asi pred 10 či 12 rokmi, keď som ešte robil verejné vystúpenia po krajine a zúčastňoval sa konferencií, sme o týchto veciach rozprávali. Hovoril som o tom, čo by sa mohlo diať práve v tomto období. Samozrejme, neskôr ma YouTube zablokoval, zmazali všetky moje videá a tým som o ne prišiel. Tak to však chodí. Takže to, o čom sa teraz hovorí, je objekt, ktorý je inteligentne riadený. Takže to naozaj nie je nejaký šuter. Pohybuje sa veľmi blízko Zeme potom, ako preletel v tesnej blízkosti Slnka. To bude nasledovať. Každý sa teraz sústreďuje na Slnko. Niektorí tvrdia, že objekt obíde Slnko zozadu a potom vypustí akési kapsuly, alebo to z tomu sa hovorí, no dajme tomu menšie lode, to je jedno, ako to nazvete. Ale podľa môjho chápania to vôbec nie je pravda. Tento objekt nie je príčinou tzv. Vzostupu Zeme. Keď hovoríme o vzostupe Zeme, mám na mysli energetické rozdelenie, teda stav, keď sa planéta posunie do inej úrovne vibrácie. Ľudia, ktorí dosiahli určitú úroveň pochopenia a vnútorného vývoja, budú môcť prejsť do ďalšej etapy existencie. Väčšina ostatných, ktorí to ešte nedosiahli, zostane tam, kde sú. Nikto len tak nezomrie, nikto sa len tak nezmení na prach, ani sa neudeje žiadne hromadné miznutie ľudí pred očami. To sú hlúposti. Veci sú omnoho jemnejšie a zložitejšie. Tento objekt je Anunnaki, teda rasa bytostí, ktoré nevytvorili ľudstvo, ako tvrdia, ale mali podiel na úprave nášho genómu a energetickej štruktúry. A už celé tisíce, 100 000 rokov sa vie, že Zem, rovnako ako aj každý iný svet a každý solárny systém, sa časom vyvíja. To je evolúcia. Nikdy som neprijal teóriu o globálnom oteplovaní, pretože s rastúcou frekvenciou nášho Slnka sa začnú všetky planéty vyvíjať. Zem je planéta, ktorá nesie vyspelý život a ten je tu už veľmi, veľmi dlho. Považuje sa za prirodzené, že keď sa Zem posúva do vyššieho stavu, vezme so sebou všetky živé bytosti, ktoré sú na to pripravené, ktoré sú, dalo by sa povedať, hodné cesty. A práve to je kľúčové. Môžete byť na tejto Zemi 1 000 000 rokov, ale ak ste sa duchovne neposunuli, nebudete z toho mať žiadny úžitok. Naopak, niekto tu môže byť len 50 rokov, no ak sa vnútorne premenil, pochopil, vyvinul sa a jeho duševná energia prevzala kontrolu nad jeho mysľou, tak ten prejde ďalej. To je zaujímavé, čo teraz povedal. A jeho duševná energia prevzala kontrolu nad jeho mysľou. To je hodné si zapamätať. Inými slovami, systém, škola, spoločenské programovanie síce formujú mozog, ale duša, ktorá tieto vrstvy prekoná, nad nimi zvíťazí. A práve vtedy človek získa jasnejší a hĺbší pohľad na to, čo znamená skutočná suverenita. Tento objekt môže obsahovať formy života, povedzme mobilného, ale nie takého, aký poznáme my. No nemyslíte si, že ide o vesmírnu loď plnú bytosti. O to tu vôbec nejde. Jeho príchod bol predpovedaný už veľmi dávno. Tento objekt prichádza a jeho úloha nie je len pozorovať. Je to oveľa zložitejšie. Jeho cieľom je pokúsiť sa zviesť s ľudstvom v momente, keď sa ľudstvo začne energeticky navyšovať. Zviesť spolu, posun, ako keby zväziem sa s tebou v aute. Takže Atlas sa chce s nami zviesť, keď sa my dostaneme do štádia, že sa budeme posúvať vyššie. Inými slovami, existuje mnoho bytostí v spodnej 4. dimenzii, ktoré sú tam uviaznuté. Nemôžu uniknúť. Nie sú ani naplánované, aby mali ďalší vývoj. Tento objekt je pre ne ako karta vystúpiť z väzenia zadarmo v hre Monopoly.
ich šanca dostať sa von. Hovoríme samozrejme o negatívnych bytostiach. Keď objekt prechádza v čase, keď je energia Zeme na svojom vrchole a prebieha energetický prenos, tieto bytosti dúfajú, že sa ich druh, konkrétne reptiliánsky, dokáže pripojiť k vývojovému skoku ľudstva a nechať sa vtiahnuť hore spolu s ním. Niečo podobné sa už pokúšali dosiahnuť pred 10 rokmi tí zlí, ktorí pracovali s urýchľovačmi častíc, napríklad s hadronovým kolajdorom, to je samozrejme v CERNe. Pokúsili sa preraziť bariéru medzi dimenziami a boli zastavení. Tento objekt teda predstavuje ich plán B. A ako sa hovorí, táto možnosť bola v hre odjak živa. Z duchovného hľadiska, pokiaľ ide o samotnú Zem a jej vývoj, platí jedno jednoduché pravidlo. Povýšený alebo navýšený môže byť len ten, kto je na to pripravený, kto je toho hodný. Existuje niekoľko entít v nižšej 4. dimenzii, ktoré túto skúšku zvládli a budú môcť postúpiť vyššie. No tí ostatní, tí, ktorí po celé veky pôsobili ako paraziti a utláčatelia ľudstva, sa chcú zviesť zadarmo. Chcú sa vďaka tomuto objektu Atlasu pripojiť k procesu, na ktorý si nezaslúžili právo. Ich plán spočíva v tom, že energia tohto objektu by mohla fungovať ako kanál, že by cez ňu mohli preniknúť, keď sa ľudstvo energeticky posunie vyššie. Myslia si, že sa s ním nechajú ako keby vtiahnuť alebo vytiahnuť hore. No uvidíme, ako to dopadne, povedal Simon. Ich problém, to je zaujímavé tiež, čo tu teraz povie, ich problém je, že síce dokážu pozerať do budúcnosti až do toho bodu, no nie je im dovolené vidieť výsledok. A to je veľmi múdro zariadené. Tá časť budúcnosti, ktorá rozhoduje, im jednoducho zostáva skrytá. Akašické záznamy to jednoducho neukazujú. Takže, dôležitá otázka. Čo budeme vidieť my? No, pravdepodobne veľmi málo. Ale čo budeme cítiť, tak to bude intenzívne. Tí z vás, ktorí sú na duchovnej ceste, to určite pocítia. On doslovne sa pozeral na obrazovke, akože ak toto pozeráte, tak ste v tej skupine, ktorá bude vzostúpená. Takže pokračujem ďalej. Ale prosím vás, neočakávajte, že ľudia okolo vás len tak zmiznú, alebo že sa niekto z ničoho nič prenesie do raja. Tento svet, táto zem, je ten raj. Vždy ním bola, len sa z nej stal väzenský svet, kvôli pôvodným tzv. Správcom, nie majiteľom, ale správcom, kontrolórom tohto miesta. A práve to, čo sa teraz deje, to, čo tento objekt prináša, je proces, ktorý má ľudstvo oslobodiť z tohto väzenského systému. Či sa to stane minútu po polnoci, alebo to bude trvať 3 mesiace a prebehne to postupne, to naozaj neviem. Ale toto je ono. Toto je ten moment, kvôli ktorému sa celé finančné RV, čiže tá revalvácia meny, tak dlho zadržiava. A viete, aké tam sú postupnosti, to teraz hovorím ja, Jana. Ako náhle sa spustí revalvácia meny, mení sa celý finančný systém okolo na celej planéte a malo by to, druhým krokom by malo byť, nasledovať by bolo spustenie medved, liečebných lôžok tiež po celom svete. Takže toto závisí naozaj od tohto energetického vzostupu, ktorý sa má odohrať doslovne v priebehu najbližších 2 mesiacov. No a teraz on to hovorí, má sa to odohrať približne v tom istom čase, pretože ľudstvo by na to inak nebolo pripravené. A mne to dáva zmysel. Tu zase ja robím svoje špekulatívne poznámky. Mne to dáva zmysel, lebo predstavte si, že by ľudia boli stále rovnako zadubení, nevzostúpení, vedomie by bolo stále kdesi v podzemí, teda myslím ako, nie v tom zlom podzemí, ale myslím ako v tom pejoratívnom slova zmysle,
že by tí ľudia boli stále zabednení, tak je veľmi nepravdepodobné, že by sme dokázali prijať napríklad revalváciu meny a nový finančný systém. Ja to vidím na komentároch. Väčšina z vás to chápe, väčšina z vás sa na to teší v tom slova zmysle, že ste duchovne už tak ďaleko, že už chápete, že tu nejde o to, že niekto bude bohatší ako ten druhý. Že tu ide o to, aby sa nastolila istá spravodlivosť a istá rovnováha na celej planéte, aby sme sa mohli odraziť a začať tvoriť, začať budovať. Ale je zase množstvo, oni tak vystrkujú sa, oni tak vykukujú tie komentáre, ktoré stále hovoria len o tom, že no a koľko dostanem ja a ako to, že ten, ktorý si požičal 1 000 000, tak mu to bude odpustené a ja som si nikdy nepožičal a to je nespravodlivé. Tohto všetkého sa musíme zbaviť. Jednoducho ten, ktorý, a ja to aj tak beriem, ten, ktorý nie je pripravený vzostúpiť a hromadí majetky, no tak ten v tejto kategórii ani nebude v tejto časovej línii. Jednoducho sa to udeje ináč. Ale preto musíme vzostúpiť, aby sa tieto veci mohli aplikovať do nášho bežného života. Rovnako medbec. Na čo nám sú medbec, keď by do nich vliezol človek, ktorý je nízkofrekvenčný, ktorý sa k svojmu telu nespráva dobre, ktorý podlieha všelijakým toxickým látkam, nechá sa vyliečiť a o 3 mesiace bude žiadať znova, aby sa mohol znovu preliečiť, ale pritom sa napchával nesprávnymi vecami, pil nesprávne veci, vyslovene podliehal toxínom a tak ďalej. Viete, čo tým chcem povedať? Je veľká pravdepodobnosť, že toto je naozaj napojené a je to prepojené s tým vzostupom vedomia, pretože musíme byť trošku zrelší, musíme trošku dospieť. A toto by nám malo pomôcť. Ten vzostup, ktorý pre nás pripravuje naša matka Gája, tak to by nám malo k tomuto pomôcť. Tak preto to RV je priamo napojené na to a čaká na vzostupenie ľudstva, alebo časti ľudstva, aby sa to mohlo spustiť. Mne to dáva úplný zmysel. No a on to pokračuje ďalej a hovorí, že nie je to teda vesmírna loď v pravom slova zmysle. Skôr ide o objekt, ktorý môže obsahovať holografické zobrazenia bytostí, ktoré existovali pred viac ako 12 000 rokmi. Dokáže komunikovať, ale nie akože samo za seba, ale funguje len ako taký opakovač signálu, ako sprostredkovateľ od tých, ktorí ho riadia nejakým spôsobom. Tento objekt nie je ovplyvnený slnečnými lúčmi. Samotné vzostúpenie, to energetické zvýšenie Zeme spôsobujú lúče Slnka. To je to, čo vám od začiatku vravíme, že tie erupcie, protuberancie, to všetko, čo sa deje na Slnku, má obrovský význam pre náš vzostup. Je to priamo napojené na to, čo sa deje s nami. A nevyjadrovala som sa k tomu, ale samozrejme dnes je 1.11. Sme stále tu, nikto nevzostúpil v obrovskom množstve, tak ako som predpovedala. Ale čo sa udialo 100%, je, že včera tuším, čiže vo štvrtok 30. boli znova obrovské výbuchy na Slnku. Stupňuje sa to. To, či sa to udeje naozaj, tak ako Simon hovorí, či sa to udeje teraz, minútu po polnoci, alebo či sa to udeje o mesiac, fakt nevieme. Nikto to nevie presne povedať. Konvergencia naozaj nasvedčovala tomu, že by sa to mohlo stať včera, lebo to bolo včera nášho času, ale podľa všetkého sa to upokojilo a konvergencia nenastala. Neviem, nemám zatiaľ žiadne správy alebo žiadne overiteľné informácie. Všimla som si, že napríklad James Gilliland vydal správu, že Zem má obrovské navýšenie frekvencie práve dnes. Tak kto vie? Ako naozaj neviem to nejako overiť. V každom prípade sa toto, čo tu teraz Simon rozpráva, sa deje. Ale pokračujem ďalej. On hovorí, tento objekt nie je ovplyvnený slnečnými lúčmi a to energetické zvýšenie Zeme spôsobuje lúče Slnka, keď dosiahnu správnu frekvenciu a zasiahnu Zem aj celý slnečný systém.
Takže v istom zmysle by sa dalo povedať, že tento objekt pôsobí ako katalizátor, aj keď si to možno ani neuvedomuje. Sú to špecifické lúče zo Slnka, ktoré menia frekvenciu Zeme. Keď Schumannová rezonancia, čiže frekvencia planéty, to vy všetci veľmi dobre poznáte, stúpa stále vyššie, dosiahne bod, v ktorom sa samotná Zem posunie do vyššej úrovne, do ďalšej úrovne. Všetky planéty, ktoré majú vodu, sa vyvíjajú. Všetky túžia rásť. A Zem nie je výnimkou. Je to živá bytosť. A ako každá živá bytosť sa chce vyvíjať. A zoberie so sebou tých, ktorí sú pripravení a ktorí sú hodní toho prechodu. Každý, kto je teraz nažive, kto toto sleduje a prejde týmto procesom, je veľmi požehnaný. Pretože podľa všetkého existovalo množstvo bytostí, ktoré sa chceli narodiť práve teraz, aby mohli byť súčasťou tejto skúsenosti. Niet sa čoho báť. Toto nie je žiadna loď plná nebezpečných mimozemšťanov. On tu ďalej prinesie vec, ktorá je tiež dôležitá spomenúť. Neviem, či pozostatky tzv. Hlbokého štátu sa pokúsia o falošnú inváziu, o také podvodné vylodenie mimozemšťanov. Ani neviem, čo urobia biele klobúky. Ale viem, že tí druhí chcú, aby tento proces prebehol, pretože chcú dať ľudstvu najlepšiu možnosť posunúť sa dopredu. Čo sa týka časového rámca, niektorí hovoria o októbri, novembri, presne o týchto zlomových dňoch, október, november, pretože vtedy bude objekt najbližšie k Slnku. Môj osobný odhad je však december. December je prosinec, a november je listopad a október je žien. Čiže Simon predpokladá, že to nebude žien, listopad, ale že to bude prosinec. Ak sa tieto bytosti, tie, ktoré sa chcú zviesť ako voľná jazda s vývojom ľudstva, chcú naozaj dostať hore, tak potrebujú byť čo najbližšie k Zemi, keď príde ten energetický vzostup. Vtedy totiž dôjde k prudkému zvýšeniu vibrácií, ktoré sa pokúsia zachytiť, aby sa doslova, a teraz myslím doslova, preniesli nahor do inej dimenzie. To dáva zmysel, že ak by toto bola naozaj anunnacká loď, a Simon je o tom presvedčený, a nielen Simon, aj Kerry Cassidy, ja si názor Kerry veľmi vážim a rešpektujem a ona hovorí od začiatku, že toto je anunnátske plavidlo. No, ona to má založené jednak na svojom výskume a jednak na svojich nespočetných rozhovoroch s insidermi, s tými, ktorí boli v rôznych vojenských programoch, vesmírnych programoch. Ona jednoducho má zdokladované väčšinu vecí, keď to ona hovorí. A ona hovorí, že je to anunnacká loď od začiatku. Takže Simon tu hovorí a dáva to zmysel. Ak by to boli naozaj anunnaci a chceli by využiť alebo zneužiť to, že Zem bude vzostupovať na to, aby doslova si ukradli voľnú vstupenku pre entity zo 4. dimenzie, aby sa mohli posunúť hore neprávom, no tak to by urobili vtedy, keď bude Atlas najbližšie k Zemi. A to bude v decembri, čiže prosinci. Musela som sa normálne zamyslieť. No dobre, poďme ďalej. On hovorí, práve o to tu ide. A naozaj neviem, aký bude výsledok. Teda viem toľko, že ak si nebol vybraný, tak ak si nebol zvolený alebo vyvolený alebo považovaný za hodného, tak je nepravdepodobné, že sa dostaneš ďalej. Tí, ktorí na sebe tvrdo pracovali, tí, ktorí počas mnohých životov zbierali skúsenosti a všetko to priniesli do tohto života, tak tí majú veľkú šancu posunúť sa vpred. Ja viem, že teraz ste si mnohí povedali, no ako ja viem, že áno, nemôžeme to vedieť. Môžeme len predpokladať, že naše duše si toto vybrali a že na tomto už pracujú dlhé roky, na tomto vzostupe. Tak, on hovorí, viem, že tam vonku je 1000 názorov, 1000 predstav a nebudem nikoho kritizovať, že jednoducho nebudem, lebo
Nie, nepríde sa to nič dobre, keď budem niekoho napádať. Len hovorím to, že tie názory, ktoré som počúval, boli úplne mimo. Aspoň pre mňa a pre mojich ľudí. Ak nemáš tie informácie, ak si to nezažil, ak si sa neposunul na tú úroveň, prečo by si mal očakávať, že tomu rozumieš? A to má pravdu, lebo tu hovorí presne ako sa to deje, lebo ja to vidím každý deň v tých rôznych skupinkách na Telegrame. Určite je to po celom Facebooku tiež. Niekto napíše príbeh, povedzme na Telegrame, to hovorí Simon, a potom ho preberie 50 ľudí, a potom 1000 ľudí, a potom 100 000 ľudí. A zrazu sa z toho stane pravda. Aj keď je to nesprávne. Len preto, že to znelo dobre, alebo to vyzeralo dobre. Ale toto všetko je o nás, o ľuďoch, o zemi, o budúcnosti. Biele klobúky o tom vedia a aj tí zlí chlapci o tom vedia. Aj Anunnaki to vedeli a o to tu celé ide. Zem sa nachádza na križovatke. Posúva sa tam. A na záver to povie ešte, nenechajte sa ovládnuť strachom. Neprišli sme sem preto, aby sme takto zomreli. To je dôležité zdôrazniť. Prišli sme sem, aby sme dostali príležitosť, možnosť voľby evolvovať. Niektorí túto príležitosť využili, väčšina nie. Tí, ktorí ju prijali, uvidia zmenu a posun, prechod na vyššiu úroveň. To je všetko, čo som vám dnes chcel povedať. Ďakujem. Tak priatelia, toto bol Simon Parkes, vo veľmi kratučkom, to malo len nejakých 17 minút. No a predtým, než sa úplne rozlúčim, tak ešte, čo máme pre vás pripravené, zajtra, čiže v nedeľu 2. novembra, vám prinesieme už 3. časť. Môj tím v Prahe a v Jihlave pripravil 3. časť nedeľného čítania na tému Cesta do vnútornej zeme. Takže sa máte na čo tešiť. To je, myslím, že posledná časť tohto cyklu a už pracujú na niečom novom. A v stredu vám zase ja priniesem niečo veľmi zaujímavé, ale poviem vám otvorene, vyberám z 3 rôznych programov, ktoré mi prišli dnes, 3 rôzne témy mi prišli dnes do cesty, takže neviem na 100%, ale stihla som spraviť jednu upútavku a to určite budeme vysielať, lebo toto je čosi špeciálne. Ide o stretnutie so vzostúpenými majstrami. Ja som mala zimomriavky 2 hodiny, keď som to pozerala. Bolo to absolútne fascinujúce. Takže neviem, či to prinesiem hneď na budúci týždeň alebo o 2 týždne. Určite o to neprídete, ale toľko viem zatiaľ konkrétne povedať, že čo máme pripravené. Takže priatelia, ako vždy, ďakujem vám za priazeň, za pozornosť, za podporu, za lásku, ktorú mi tak štedro posielate. Ďakujem svojmu tímu v pozadí za neúnavnú prácu a vám želám krásny večer, deň alebo ráno, kedykoľvek to pozeráte a ja už sa na vás teším na budúce. Pa, pa.